Kleopatra. Posledná faraónka Egypta a najslávnejšia žena v histórii. Zvodkyňa mocných mužov. Tá, ktorá odstránila všetkých, čo jej stáli v ceste, a najmä členov svojej rodiny. V tejto starobilej hrobke vedci našli kosti mladej ženy. Rozprávajú príbeh o inceste, intrigách a vražde. A dôkazy vedú k jednej osobe. Ku Kleopatre. Slovenská televízia uvádza dokumentárny film Kleopatra – portrét vrahyne. Toto je Efes, hlavné mesto rímskej provincie, 10-krát väčšie ako Pompeje. Leží v dnešnom Turecku. Vedci sa domnievajú, že tu našli riešenie 80 rokov starého tajomstva. V roku 1926 nemeckí archeológovia objavili medzi múrmi starovekého mesta hrob zvláštneho tvaru. V sarkofágu plnom vody našli ľudské pozostatky. V rímskom Efeze bolo zvykom pochovávať mŕtvych za hradbami mesta. Za 500 rokov sa našli len 4 výnimky a všetky 4 v prípade mužov. Avšak v tomto hrobe, ako sa zdalo, boli kosti ženy. Podľa klasickej historičky Prudence Jonesovej je to významná výnimka. Je to jediná žena pochovaná uprostred mesta Efes. To znamená, že ide o dôležitý hrob veľmi významnej osoby. Ďalším znakom prominencie je aj umiestnenie hrobky. Nie len, že bola vo vnútri mestských múrov, nachádzala sa na starovekej ulici zvanej Ulica hrdinov. Odborník na Kleopatrin život a jej životopisec Stanley Burstyn je tiež prekvapený jej umiestnením. Aby som bol úprimný, keď vidíme takýto veľkolepý hrob v centre hlavného mesta, je zrejmé, že muselo ísť o výnimočne významnú postavu. Takmer storočie bola totožnosť obyvateľa hrobu záhadou. Ale v lete roku 2007 sa tým z Rakúskeho archeologického inštitútu podujal túto hádanku navždy rozlúsknuť. Verili, že s pomocou najnovších forenzných metód sa im podarí prípad vyriešiť. Teraz sa domnievajú, že toto je telo princeznej Arsinoe IV., mladšej sestry samotnej Kleopatry. Sestry mali 2 bratov. Ptolemajovci boli problémová kráľovská rodina. Rozdelila ich predovšetkým jedna otázka. Ako sa vysporiadať s veľmocou tej doby, Rímom? V roku 51 pred naším letopočtom bol Egypt v nezávideniahodnej politickej pozícii. Ptolemajovci stáli pred dilemou. Ak pôjdu proti Rímu, riskujú, že prídu o všetko, ak ich Rimania dobijú a ovládnu. A za tých okolností by Egypťanov priviedli do Ríma ako otrokov. Rimania by sa mohli vyhlásiť za novú dynastiu faraónov. Ak sa pokúsia s Rímom zmieriť, môže sa to skončiť rovnako. Keďže najstarší syn Ptolemájos XIII mal len 10 rokov, delil sa o vládu so svojou 18-ročnou sestrou Kleopatrou. Mali byť spojení v incestnom zväzku, ako kázala kráľovská obyčaj. Kleopatra verila, že pre Egypt bude najprospešnejšia spolupráca s Rímskou ríšou. Arsinoe a ich brat Ptolemájos boli proti. Bola to jednoznačne neudržateľná situácia. Vzťah medzi Kleopatrou a Ptolemajom XIII sa takmer okamžite narušil.
Kleopatra sa pokúsila brata vyšachovať z hry. To jej však nevyšlo. Ptolemaios ju poslal do exilu do Sýrie. Vyhnaná kráľovná videla len jednu cestu k moci. Odstránením konkurencie. Všetky ďalšie stopy po Kleopatre a jej súrodencoch zmizli. A objavili sa až teraz. V roku 1992 v Efeze počas vykopávok rímskych ruín na ulici Hrdinov archeologička Hilke Thyrová znovu objavila zabudnutú hrobku. Počas 20-ročných prác v Efeze sa s ničím podobným nestretla. Hilke bola ešte viac fascinovaná po prečítaní pôvodnej, rukou napísanej správy z roku 1926, kde stálo, že v hrobe spočívajú kosti ženy. Šanca, že by všetko zostalo na svojom mieste aj po 80 rokoch, bola mizivá, ale Hilke sa rozhodla hrobku otvoriť. Bolo to náhle rozhodnutie. Vliezla som do hrobky a vzadu, v týchto dvoch výklenkoch, som videla veľa dobre zachovaných kostí. Tým z roku 1926 zjavne vybral kosti z ich vodou zaplaveného miesta odpočinku, aby ich ochránil. Neexistuje však zmienka o tom, že by ich vrátili späť. Vždy som si myslela, že kostra už nie je v Efeze, že sa stratila. Preto som bola vzrušená. Keď Hilke pátrala v starovekých textoch, zistila, že tu bola pochovaná len jedna významná žena. Princezná Arsinoe IV., Kleopatrina sestra. A to nebolo všetko. Arsinoe bola v Efeze zavraždená v roku 41 pred naším letopočtom. Ak by bol záver Hilke Thyrovej správny, bola by to archeologická senzácia. Ak je to skutočne Arsinoe, je to objav obrovského významu, lebo ide o jediného člena Kleopatrinej najbližšej rodiny, ktorého pozostatky máme k dispozícii. Všetko však bola len teória. Nariadení doktorky Thyrovej sa rozhodli pozvať tým nezávislých odborníkov, aby kosti podrobil testom. Tým pod vedením súdneho antropológa Fabiana Kanca sa mal zahrať na diablovho advokáta. Hilke mala teóriu, že kostra z hrobky patrí Arsinoe IV., Kleopatrinej sestre. A našou úlohou bolo vyvrátiť jej teóriu. Kostra nebola kompletná. Nedokonalé archeologické metódy v roku 1926 zapríčinili, že kosti mnohokrát brali do rúk a preto sa kontaminovali. Prvou úlohou Fabiana bola opätovná prehliadka hrobky kvôli získaniu ďalších dôkazov. Tu urobil prekvapujúci objav. V tomto výklenku nad dverami do hrobovej komory boli ďalšie kosti. Ukázalo sa, že sú to ľudské kosti a patria osobe z hrobovej komory. Myslel som si, že šanca nájsť v hrobe ďalšie kosti je takmer nulová. Preto to bol veľký deň. Fabianové testy potvrdili, že nové kosti sú súčasťou kostry. A neboli kontaminované. Je to ideálna vedecká vzorka. Ako prvé bolo treba dokázať, že je to kostra ženy. Ak by nebola, Hilkina teória by bola vyvrátená. V kostnom tkanive človeka je zárez nazývaný sedací zárez, ktorý je u žien o mnoho širší ako u mužov, aby umožnil rodenie. Keď si zoberieme panvovú kosť kostry z hrobky, morfologicky ide jednoznačne o ženu. Takže kostra pohlavím zodpovedá Kleopatrinej sestre Arsinoe. Ďalším krokom bude overiť jej vek. Vedecké datovanie kostí sa robí rádiouhlíkovou metódou. Tá datovala kosti do obdobia okolo roku 200 pred naším letopočtom.
Je to pozoruhodné, lebo datovanie uhlíkom potvrdzuje teóriu o Arsinoé. Zhoduje sa s obdobím vlády Ptolemajovcov v Egypte, takže kosti vekom i pohlavím zodpovedajú hypotéze. Aké ďalšie indície prezradí hrob o vrahovi, obeti a príčine jej smrti? Pred 2000 rokmi v rámci egyptskej kráľovskej rodiny Ptolemajovcov jednotliví členovia vzájomne súperili o moc. Na jednej strane Kleopatra, na druhej jej dvaja bratia a sestra Arsinoé. Stabilita Egypta bola pre Rím dôležitá a tieto rodinné rozbroje ohrozovali rímske záujmy. V roku 48 pred naším letopočtom prišiel do Alexandrie Julius Cézar zmieriť rozhádanú Kleopatru s jej bratom Ptolemajom XIII. Kleopatra sa tajne vrátila z exilu a zapojila svoju slávnu rafinovanosť, aby si získala Cézara ešte pred príchodom svojho brata. Cézar sa s ňou chcel stretnúť, ale ako ju previesť cez egyptské stráže? Ďalšie udalosti zaznamenal rímsky historik Plutarchos. Keďže sa nedalo inak uniknúť pozornosti, vystrela sa v celej dĺžke na posteľnú prikrývku, tú zrolovanú previazali povrazom a preniesli ju dnu k Cézarovi. Vďaka tejto Kleopatrinej lsti, tak sa hovorí, bol Cézar okúzlený a Kleopatra si vyslúžila povesť odvážnej zvodkyne. Stretla sa s Cézarom v jeho súkromných komnatách, ktoré mu pridelili v paláci. Bolo to veľmi osobné stretnutie a ona využila všetko svoje čaro a cit pre politiku, aby ovplyvnila Cézara. Kleopatrine slová Cézarovi sa tiež zachovali v dielach rímskych historikov. Prosila ho, aby ukončil jej vyhnanstvo a dosadil ju späť na trón. A vedela, ako ho presvedčiť. Rakúsky tím v Efeze bol zaskočený veľkosťou kostí z hrobky. Kostné tkanivo nie je statické, je veľmi dynamické. A ak vážite viac, kosti sa stávajú hrubšími a robustnejšími. Ale táto kostra je veľmi drobná, preto patrila útlej postave. Je 100% isté, že tá osoba bola štíhla. Jediný obraz Kleopatry, ktorý sa zachoval v Dendere v Egypte, ju znázorňuje ako štíhlu. Plutarchovo svedectvo o tom, že jej drobné telo mohli zrolovať do posteľnej prikrývky, len podporuje toto zistenie. Môže táto spoločná črta so ženskou kostrou nájdenou v hrobe pridať váhu teórii Hilketúrovej? Portréty, najmä podobizne na minciach skorších Ptolemajovcov, jasne ukazujú dosť obéznych ľudí. To, že Kleopatra nemala typické fyzické črty svojich predkov, by mohlo naznačovať odklon v pokrvnej línii, teda že nemala čistú ptolemajovskú krv. Nech už mala akúkoľvek krvnú líniu, Kleopatra Cézara načisto opantala svojim vzhľadom. Hneď v prvú noc spečatili vzájomnú alianciu v posteli. Keď na druhý deň prišiel jej brat pomeriť sa, zistil, že ho vyšachovala. Dotknutý zradou, opustil palác a vydal sa hľadať podporu. V tej chvíli sa zrodila legenda o Kleopatre a odvtedy uchvátila celý svet. Múdre a príťažlivé ženy, ktoré sa presadili vo svete mužov, sú vždy zaujímavé. A ona je pravdepodobne najžiarivejším príkladom zo staroveku.
Nikdy sa nepodarilo nájsť žiadny fyzický dôkaz o Kleopatre ani inom Ptolemájovi. Ak táto kostra naozaj patrí Arsinoe, Kleopatrinej sestre, a zda sa nám podarí získať predstavu aj o podobe poslednej egyptskej faraónky. Tým odborníkov sa však dostal do slepej uličky. Nepodarilo sa im nájsť lebku. V čase prvých vykopávok v roku 1926 archeológovia zobrali lebku so sebou do Nemecka. Tam ju chceli preštudovať a zrejme aj zistiť totožnosť jej nositeľa. Žiaľ, lebka sa počas druhej svetovej vojny stratila a už sa ju nepodarilo nájsť. Ale pôvodné poznámky, fotografie a merania lebky sa zachovali. Pomocou nich a najnovších vedeckých technológií sa renomovaný tím špecialistov na rekonštrukciu tvári pokúsi zrekonštruovať lebku a dokonca aj tvár. Tým vedie Caroline Wilkinsonová. No, bola to výzva, ale je zaujímavé zobrať tieto dvojrozmerné zobrazenia a vytvoriť z nich trojrozmerný model podľa plánov vytvorených na základe pôvodných snímok. Do priestoru môžeme preniesť šablónu lebky osoby podobného veku, pohlavia a etnickej príslušnosti a potom ju prispôsobiť morfológii a tvaru lebky na fotografiách. Nie je však jasné, čo táto trojrozmerná rekonštrukcia lebky napovie o identite jej vlastníka. Očné jamky sú pomerne veľké v pomere k vrchnej časti tváre. A to je bežné u detí, aj u mladých žien. No myslím si, že proporčne lebka poukazuje na mladého, dospelého človeka. Ťažko povedať o lebke, že je krásna, ale určite je symetrická, pravidelná, má jemné črty a to všetko spája s predstavou krásnej tváre. Vek a proporcie lebky zodpovedajú tomu, čo sa vie o Arsinoe a o jej známejšej sestre. Avšak analýza kostí vyniesla na svetlo šokujúce odhalenie o pôvode jej majiteľky. Ešte donedávna boli Ptolemájovci považovaní za Grékov. Ale niektorí učenci začali teoretizovať, že Kleopatra a jej súrodenci boli zmiešanej rasy. Vzdialenosť od čela po zadnú časť lebky je dlhá vo vzťahu k celkovej výške lebky. A to sa pomerne často vyskytuje u časti populácie, napríklad u starovekých Egypťanov a čiernych Afričanov. Mohlo by to svedčiť o zmiešanom pôvode. Ak je toto Arsinoe, objav Caroline Wilkinsonovej podporuje nedávne teórie, že Kleopatre v žilách kolovala africká krv. Ešte stále treba dokázať, že ide konkrétne o Arsinoe. Môže rozhodujúci dôkaz poskytnúť hrobka a pohrebná komora? V Egypte v roku 48 pred naším letopočtom prežívala Kleopatra a dynastia Ptolemájovcov krízu. Jej útek za Cézarom bol považovaný za zradu Egypta a jej brata a spoluvládcu Ptolemaja 13. Národ sa začal búriť proti Rimanom. Keď Ptolemajos zistil, čo Kleopatra vykonala, že sa votrela Cézarovi do priazne, podnietil vojenský konflikt známy ako Alexandrijská vojna, v ktorej sa Ptolemajos snažil vyhnať Rimanov z Egypta. Jednotky verné Ptolemajovi a Arsinoe povstali a so zbraňou v ruke obliehali palác, v ktorom sa usídlil Cézar. Cézar sa z vlastného pohľadu ocitol v osom hniezde. Pri svojom príchode veľmi jasne deklaroval, že je zosobnením rímskej moci. Cézar chcel zabrániť Arsinoe a Ptolemájovi, aby sa postavili na čelo povstania, preto ich oboch zajal. To posledné, čo chcel, bolo stratiť kontrolu nad kráľovskou rodinou. Arsinoe, Kleopatra, Ptolemajos 13. a ich ďalší brat boli potenciálnymi kandidátmi v boji o moc.
Preto ich chcel mať všetkých pod kontrolou. Cézar, uväznený v Alexandrii, získal objekt, vďaka ktorému mal pod kontrolou všetok náklad prechádzajúci alexandrijským prístavom. Maják Faros. Bol to bod obrovského strategického významu a zároveň symbol moci Ptolemajovcov. Faros, ako sa ukázalo, je kritickým článkom v skúmaní, ktoré pokračuje v 21. storočí. Členovia rakúskeho tímu v Turecku obrátili pozornosť z kostí na samotnú hrobku. Neporušená sa zachovala len pohrebná komora a 8-uholníková základňa. Zvyšok hrobky našli vo forme roztratených kamenných fragmentov. Našťastie je tu jedna výnimka. Jedna fasáda hrobky sa zachovala z prvých vykopávok v roku 1904 a bola prepravená do Viedne, kde je vystavená ako exponát. Je to jediná časť, ktorá dáva tušiť, aká obrovská bola hrobka. A spolu s tým naznačuje identitu jej majiteľa. V celom Efeze sa nič podobné nenašlo. Tieto kusy sa našli pri 8-uholníku. Zrejme išlo o niečo ako obrovskú pochodeň. Sem navrch sa zrejme dala umiestniť fakľa. Vyzerá to ako zväzok papyrusových listov z Egypta. Podľa jeho vzhľadu, typu stĺpa, je zrejme, že ide o stôl papyrusu z Egypta. Avšak ikonografia prezrádza len malú časť príbehu. Aby sme získali celkovú predstavu, je potrebné virtuálne nanovo postaviť celú hrobku. Na realizáciu tejto fázy výskumu bolo potrebné prizvať tretí tím rakúskych forenzných technikov. Tí 5 rokov skúmali každý fragment, zoskenovali ho do vysokovýkonného počítača a postupne virtuálne zrekonštruovali celú hrobku. Tu vidíme len kopu kameňov. Akoby virtuálny cintorín kameňov. Detailné skenovanie jedného z kameňov odhalilo kľúč. Drobný 2000 rokov starý nákres obrysu hrobky, voľným okom sotva viditeľný. Toto je zrejme nákres samotného 8-uholníka. Toto je základňa, stĺpy a na nich strecha. Až dodnes o tomto nákrese nik nevedel. Nájdenie tejto starorímskej kresby znamenalo prevrat. Potvrdilo teóriu Hilke Thürovej a rakúski odborníci mali dôkaz, že sú na správnej stope. Hrobka bola masívna. 15 metrov vysoká a 4 metre široká, ukončená pyramídou. Svojho času musela byť jednou z dominant celého mesta. Hilke márne pátrala po niečom podobnom v rímskom svete. Našla však inú konštrukciu, ktorá sa na hrobku nápadne podobala. Stavbu vzdialenú 1600 kilometrov v Egypte. Monument so štvorcovou základňou, na ktorej sa vypína 8-uholník, určite pripomína maják na ostrove Faros. Je to jednoznačne najprestížnejšia 8-uholníková stavba antiky, ktorá každému zíde na um. 90 metrov vysoký maják bol jedným zo 7 divov starovekého sveta. Z najvrchnejších plošín bolo vidieť na more do vzdialenosti 50 kilometrov. V noci ho námorníci mohli vidieť z ešte väčšej vzdialenosti. Robotníci neustále udržiavali obrovský oheň, aby maják svietil do tmy. Maják Faros je alexandrijskou sochou slobody. Je to symbolický monument. Skutočne bol symbolom mesta a symbolom dynastie. Príbeh Arsinoe a faraónov sa mal spojiť v impozantnej kapitole histórie.
Na jeseň roku 48 pred naším letopočtom si Cézar, ktorý mal pod kontrolou maják, myslel, že mu je podriadené celé mesto. Ale mladá princezná Arsinoé mala zvrátiť chod bitky, neskôr známej ako bitka o Alexandriu. Po dramatickom úteku z paláca sa stále ako rukojemníčka pridala k egyptským silám oddaným jej a jej bratovi. Pre Arsinoé znamenal útek z paláca šancu celkom reálne nahradiť Kleopatru. Jej stúpenci vyhlásili Arsinoé za faraónku navzdor Kleopatre, ktorá, ako si mysleli, ich zradila. Arsinoé sa stala vládkyňou Egypta. Ak však naša kostra skutočne patrí Arsinoé, ako je možné, že skončila v hrobke na území Turecka? Času nebolo nazvyš. Po úteku z kráľovského paláca v Alexandrii Arsinoé zahájila odvážny útok, aby oslobodila maják Faros z rúk Júlia Cézara a svojej sestry Kleopatry. Rímske vojská, ochromené momentom prekvapenia a zúrivosťou útoku, sa poddali. Cézarove jednotky z majáka zutekali. Cézar, porazený vojskom Arsinoé, bol v úzkých. Aby unikol smrti, musel skočiť do mora. Stratil svoj plášť. Zachránil si kožu v poslednej chvíli. Bol to jeden z tých okamihov, ktoré mohli zvrátiť tok dejín iným smerom. O minútu, dve neskôr mohol byť Cézar minulosťou. Túto bitku vyhrali vojská Arsinoé a symbolom ich víťazstva bol maják Faros. Pre Cézara to bolo ponižujúce. Nikdy predtým nebol tak blízko k porážke. Egypťania s pýchou vystavovali Cézarov plášť ako trofej a Cézar sa utiahol do paláca ku Kleopatre. Kleopatra musela byť zhrozená. Všetky jej nádeje na úspech záviseli od Cézarovho víťazstva. Cézar poslal po posily. Ptolemaios XIII. Stále ako rukojemník presvedčil Cézara, že dokáže upokojiť vzbúrencov. V hre o čas ho Cézar prepustil. Ale mladý panovník sa okamžite pridal k Arsinoé a ozbrojencom proti Cézarovi a Kleopatre. Rímske posily postupovali zo Sýrie. Ptolemaios na čele armády sa ich vydal zastaviť na hranice, ale Rimania ho prekvapili. S plnou podporou Kleopatry zahnali Ptolemaja až k Nílu. Mladý faraón sa pri úteku utopil v rieke. Kleopatra sa zbavila prvej prekážky, svojho brata a manžela, bez toho, aby pohla prstom. Keď bol Ptolemaios mŕtvy, rímske posily vošli do Alexandrie. Z Arsinoé, vládkyne Egypta, sa v krátkej chvíli stala väzenkyňa. Pre zvyšok rodiny znamenalo víťazstvo Kleopatry a Cézara koniec ich nádejí. Arsinoé sa stala trofejou. Bola symbolom odporu a teraz sa stala trofejou Cézarovho víťazstva. V 21. storočí v Efeze rakúski špecialisti pokračujú vo výskume. Pokúšajú sa zistiť, v akom veku žena zomrela. Táto kosť je femur, pravá stehenná kosť dámy z hrobky. Táto kosť nie je plne vyvinutá. Nie je to jeden celistvý kus, ale tu je rastová chrupavka na mieste, kde kosť rastie.
To znamená, že ešte bola vo vývoji. Zmeraním medzery medzi nespojenými časťami kosti dokáže Fabian určiť vek zosnulej s odchýlkou 2 rokov. Bola dosť mladá. Mohla mať 15 až 17 rokov. Neexistujú záznamy o dátume narodenia Arsinoe, ale vieme, že bola mladšia ako Kleopatra. Keďže Kleopatra mala v čase, keď spoznala Júlia Cézara 21 rokov, Fabianovo zistenie absolútne zodpovedá faktu, že ide o kostru Arsinoe. Mladú Arsinoe väznili v Alexandrii. Julius Cézar vrátil Kleopatre moc v roku 47 pred naším letopočtom a podľa starorímskeho historika ju vydal za jej zostávajúceho brata Ptolemája 14. Arsinoe odviedol so sebou do Ríma ako symbol svojho víťazstva v Egypte. Podľa tradície vodcu porazeného národa ukazovali spútaného v reťaziach. V roku 46 pred našim letopočtom bola trofejou Arsinoe a za ňou horiaca maketa majáka Pharos. Používali symboliku, ktorá pomáhala divákom pochopiť, čo sa deje. A pravda, že maják ako symbol ptolemajovského Egypta okamžite ľuďom ozrejmil, čo sa Cézarovi podarilo dosiahnuť. Vyvrcholením sprievodu bola zvyčajne poprava prominentného väzňa obesením pred zrakom davu. Cézar podstupoval riziko, keď verejne vystavoval Arsinoe. Na rozdiel od iných prípadov, Arsinoe bola dieťa. S určitosťou bola ešte stále tínedžerka. Pre ľudí bolo ťažké preniesť sa cez to, že sa nepozerajú na žiadneho strašného nepriateľa Ríma. Ale že vidia dievča, ktoré mohlo byť rovnako staré ako niektoré z ich detí. Z obavy, že stratí podporu davu, Cézar porušil tradíciu a ušetril Arsinoe. Avšak pod jednou podmienkou. Arsinoe už nikdy nevkročí na pôdu Egypta. V Efeze sa Hilke Týrová, ktorá v roku 2007 znovu objavila kosti v hrobke v tvare majáka, stretáva s Fabianom Kancom, aby sa presvedčila, ako pokročil výskum. Hoci kosti videla, nikdy predtým sa ich nedotkla. Je to skvelý pocit dotýkať sa kostí. A zvlášť kostí takej historicky významnej osoby. O to viac, že ide o sestru slávnej Kleopatry. Teóriu Hilke, že v hrobe spočívali kosti Arsinoe IV., podopiera aj ďalší dôkaz. Fyzická záťaž pri ťažkej práci alebo chorobe zanecháva na kostiach stopy, takzvané Harrisove línie, viditeľné na rentgenových snímkach. Sú naozaj veľmi, veľmi hladké. Tieto kosti veľa nepracovali. Alebo táto osoba nevykonávala veľkú fyzickú aktivitu. Preto zostal povrch kostí hladký. To zapadá do našej teórie, pretože podľa mňa princezná nemala veľa možností na aktivity. Zdá sa, že časti vedeckej skladačky zapadajú do seba. Ale čo nám hovoria dobové záznamy? V roku 46 pred naším letopočtom bola Kleopatrina sestra Arsinoe odkázaná na život v Artemidinom chráme pre zámožných politických utečencov. A Artemidin chrám stal v rímskom Efeze. Nebol to život, aký by si Arsinoe prijala, ale v exile na tomto posvätnom mieste bola v bezpečí.
Dnes je z Artemidinho chrámu, alebo z Artemisionu, ako ho nazývali, len rumovisko na vyprahnutej zemi. Ale keď sem Arsinoé na základe Cézarovho príkazu prijali, bol to podobne ako maják Faros v Alexandrii jeden zo 7 divov sveta. Hladina mora siahala až k jeho múrom. Bola to majestátna stavba, 122 metrov dlhá, 72 metrov široká a 30 metrov vysoká, celá z mramoru. Táto svätyňa bola známa tým, že poskytla azyl ľuďom na úteku. V tej dobe bolo bežné požiadať o politický azyl tu, v Artemisione, v Efeze. Artemision bol pod ochranou gréckej bohyne Artemis. Bola ochrankyňou mesta Efes. To bolo pre Artemis najdôležitejšie, ale bdela tiež nad životom, smrťou a rodením. Chránila ženy a zvieratá. Vďaka svojej bohyni mala svätyňa výsadné postavenie. Mohli ste tu zostať, ako dlho ste chceli. Ľudia tu žili roky, 10 ročia a boli tu v bezpečí, lebo Artemision mal vlastnú správu a jurisdikciu, do ktorej nesmel nikto zasahovať. No sotva rok po odchode Arsinoé do exilu bola jej bezpečnosť za múrmi Artemisionu spochybnená. Julius Cézar, ktorý ušetril jej život, bol v marci roku 44 pred naším letopočtom zavraždený. Arsinoé bola odrazu zraniteľná. A nie len ona. Teraz Kleopatra odhalila svoju bezcitnosť. Pár týždňov po Cézarovej smrti dala otráviť svojho druhého brata Ptolémaja 14. Len jeden člen jej najbližšej rodiny, posledný možný uzurpátor trónu, zostal nažive. A tým bola Arsinoé. Hoci Arsinoé nepredstavovala priamu hrozbu, Kleopatra si dobre pamätala rodinnú históriu a vedela, že kvôli bezpečnosti musí eliminovať hrozbu skôr, ako sa z nej stane reálny problém. Hoci bola posledná hrozba vzdialená 1600 kilometrov, predsa len existovala. Neexistuje žiadne staroveké vizuálne vyobrazenie tváre Arsinoé. Na základe pôvodných rozmerov lebky sa ju tým odborníkov pokúsi vymodelovať. Podľa tvaru lebky a vrchnej čeľuste Caroline Wilkinsonová odhadla podobu spodnej čeľuste, vytvorila ústa a svalstvo tváre. Všetci máme na tvári tie isté svaly. Majú rovnaký základ a rovnaké úchytné body. No keďže každý z nás má inú štruktúru lebky, práve vďaka jej tvaru a proporciám máme odlišný tvar tváre. Teraz sa môžeme detailnejšie pozrieť na jednotlivé črty. Pozrieme sa na kosti na okraji nosového otvoru a na koreň nosa medzi očami. Podľa toho zistíme celkový tvar a šírku nosa. Vieme povedať, že mala veľmi výrazne krojený nos, ako to poznáme z gréckych súch. Mala klasický tvar nosa. A to bolo v tých časoch príznačné. Myslím si, že to dodnes považujeme za estetické. Je to pekná, výrazná črta. Klenutie nosa priamo od obočia bolo v staroveku veľmi obdivované. A presne táto črta sa prisudzuje aj Ptolemájovcom. Rakúsky tím si iste nepredstavoval, že sa pozrie do tváre človeku z hrobu. No kombináciou údajov pomocou najnovšej rekonštrukčnej technológie sa Caroline podarilo vytvoriť prvú anatomicky adekvátnu podobu Ptolemajovcov. A tu je jej odhalenie. Toto je úžasné.
Skvelé. Je to verná replika tej z fotografií. Áno. Človek má pocit, ako by pozeral tej osobe do tváre. Je to zvláštny pocit mať v rukách jej lebku. Áno, perfektné. Perfektné, naozaj skvelé. Pred 2000 rokmi zápas o trón medzi zostávajúcimi dvomi dedičkami egyptského trónu spel k vyvrcholeniu. V roku 43 pred naším letopočtom sa Efez dostal pod správu nového rímskeho guvernéra Marka Antónia. Jeho nákladný životný štýl a vojenské ťaženia priviedli provinciu na mizinu a on čoraz častejšie upieral zrak na bohatstvo Egypta a jeho kráľovnej. Stretnutie Marka a Kleopatry je samozrejme jednou z najvďačnejších tém svetovej literatúry. V porovnaní s Markom bola Kleopatra o niečo staršia i politicky skúsenejšia. A netajila sa tým, že chce mať v ich vzťahu prevahu. Kleopatra sa v roku 41 pred naším letopočtom preplavila do dnešného tureckého mesta Tarsus. Počas hodovania tí dvaja položili základy dohody. On by dokázal zaplatiť svoje dlhy a udržať si svoj životný štýl. Ona sa bude tešiť jeho ochrane. Bol len jeden spôsob, ako dohodu spečatiť. Sex je súčasťou politickej stratégie. Markus potreboval potvrdenie Kleopatrinej spoľahlivosti a prístupnosti egyptských zdrojov. Kleopatra mala vlastné plány. Kleopatra si myslela, že keď si získala Marka Antónia, možno sa dostane aj k Arsinoé. Lebo Antonius, ako pán východu, mal Arsinoé vo svojom teritóriu. Čo sa dialo v noci, si len domýšľame. Vieme však, čo sa dialo na ďalší deň. Kleopatra dosiahla viac menej všetko, o čo žiadala. To znamenalo, že Arsinoé sa krátil čas. V súčasnosti v Efeze súdny antropológ Fabian Kantz stojí pred poslednou výzvou – určiť príčinu smrti mladej ženy z osemuholníkovej hrobky. Na kostiach nie je nič patologické, žiadne náznaky choroby. Myslím si, že v čase smrti bola zdravá. Teda zomrela náhlou smrťou. Som si istý, že zomrela náhlou smrťou. Ale čo spôsobilo jej smrť, to nevieme. Historické záznamy nás nechávajú na pochybách o jej náhlej smrti. Starovekí historici majú jasno aj v tom, kto bol za ňu zodpovedný. Podľa dvoch svedectiev ju dal Marcus Antonius vyvlieť z Artemidinho chrámu a potom ju na Kleopatrin príkaz zavraždili. Spôsobilo to šok nielen v Efeze, ale aj v Ríme a všade inde. Bolo neslýchané, že sa niekto zamiešal do záležitostí chrámu o to viac, že šlo o Artemision v Efeze. V tých časoch to bol najväčší zločin. Vražda Arsinoé zapadá do Kleopatriných plánov. Zbavila sa ňou posledného možného rivala. Kleopatra nepatrila k tým, ktorí berú riziko na ľahkú váhu. Ale Kleopatra nemohla sestru celkom vymazať z mapy dejín.
Kosti spočívajúce v hrobke nesúcej tajné posolstvo boli zárukou, že ho azda raz niekto rozlúšti. Dnes archeológovia veria, že je rozlúštené raz a navždy. A ďalší najprestížnejší vedci sveta ich výsledky potvrdzujú. Umiestnenie hrobky v centre Efezu a jej tvar podľa vzoru majáka Pharos, aj vedecké skúmanie kostry a lebky potvrdili, že ide o Arsinoe IV. Zostáva už len posledný kus skladačky. Ako Arsinoe, sestra Kleopatry, v skutočnosti vyzerala. V Británii dokončili záverečné počítačové vizualizácie. Prudence Jonesová precestovala 6500 kilometrov, aby vzhliadla prvú, vedecky podloženú podobu člena Kleopatrinej najbližšej rodiny. Vyzerá ako skutočná osoba. Dá sa rozoznať niekoľko výrazných črt. Mala výrazný nos, pery, oči. Človek má pocit, ako by pozeral do tváre skutočnému človeku. Myslím si, že mala esteticky príťažlivú tvár. A bola to tiež zaujímavá kombinácia prvkov, pretože mala pretiahnutú lebku, akú často vidíme u starých Egypťanov, a klasický nos, ktorý skôr prisudzujeme európskym národom. Lebka naznačuje z časti africký pôvod, no tvár je z časti európska, aká sa po stáročia prisudzovala Kleopatrinej rodine. Toto prinútilo vedcov prehodnotiť aj výzor samotnej Kleopatry. 11 rokov po vražde Arsinoe sa Kleopatrino bezcitné politické manévrovanie obrátilo proti nej samej. Spolu s milencom Markom Antoniom prehrali boj o prevzatie moci nad Rímskou ríšou. Porazení spáchali samovraždu. Smrťou Kleopatry vymrela dynastia Ptolemajovcov. Tým, že sa zbavila Arsinoe a svojich bratov, zaručila, že nezostali žiadni priami potomkovia jej otca, ktorí by si robili nároky na trón. Éra faraónov sa skončila. Egypt sa stal rímskou provinciou. Táto kostra je vôbec prvým fyzickým dôkazom Kleopatrinej rodiny. Pravdepodobne dôkazom, z ktorého získame pravdivý obraz o Kleopatre. Obraz, ktorý ukazuje, že to nebola len šikovná politička, nádherná vládkyňa, rafinovaná zvodkyňa. Tento obraz je vzdialený romantickým legendám. Je to portrét vrahyne. Na slovenskom znení spolupracovali Iveta Kubeková, Miroslav Lehocký, Veronika Hamšíková, Maja Volníková, Vladimír Kivader, Michal Ďuriš, Jana Kršňáková, Alena Sušilová, Pavol Pivko a Dušan Kizek. Slovenská televízia, štúdio Banská Bystrica 2010.